Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódy slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole polia. Čaká ma tu level číslo 3. A mojou úlohou je usporiadať mená hercov od najmladšieho po najstaršieho. Nechať ich v poli. Mám tu pole objektov, pole hercov. Takže meno toho vstupného parametra budú herci. A najskôr usporiadam tých hercov pole objektov podľa dátumu narodenia, ak to má byť od najmladšieho po najstaršieho, tak musí tam byť čo najneskorší dátum narodenia. Takže vlastne usporiadam to podľa týchto čísel od najväčšieho po najmenší. Dáme return, pretože chceme vrátiť výsledok. A mám hercov, pole hercov. Použijem metódu sort na to triedenie. Teraz potrebujem callback. Ten callback bude mať dva argumenty. Môžeme ich označiť herec A a herec B. A teraz si musíme uvedomiť, že ak chceme, aby herec A bol pred hercom B, tak musíme dostať záporný výsledok. Ak dostaneme kladný, tak sa to prehodí. Keby sme to chceli uskladať od najmenšieho roku po najväčší, by sme odčítali vek herca A od herca B. My to chceme od najväčšieho čísla, tak to prehodíme. To znamená, vek herca B, ktorý zistíme pomocou vlastnosti born, tak ten vek odčítame od veku herca A. Tým uspredávame tie čísla, tie dátumy narodenia od najväčšieho po najmenšie. Čiže hercov uspredáme od najmladšieho po najstaršieho. Takže dostaneme pole hercov, iba poprehazované. A teraz musíme pokračovať ďalej. Teraz to pole namapujeme na nové pole, už bez dátumu narodenia a bez atribútu meno. Jednoducho pole reťazcov si vytvoríme. Toto vyzerá, že je celkom dlhé, tak môžem to dať na nový riadok. Takže ideme to namapovať. Toto by som odsunul. Mohol by som tam pridať aj zátvorku, keď som to už presunul na nový riadok. Ale nechám to takto. Takže ideme to namapovať. Budeme mať herca a chceme iba jeho meno. Takže herec bodka name. No a malo by to byť hotové. Môžem ešte posunúť túto zátvorku. Vyskúšam, či som neurobil niekde chybu. Nie.